musím sa skrývať. Mám svoj plán, nemusíš sa pýtať. Ako dlho si vedela, že tatku umrie? 2,5 roka. Nechceli sme ťa tým zaťažovať. Dnes nechápem, ako... Ako si sa mohla hneď po jeho smrti len tak posunúť ďalej? Ježiši Kriste, to nebolo len tak. Vieš si to predstaviť? Ja som tých 2,5 roka. To bolo strašné, ja som skoro ani nežila. A potom... Potom som sa snažila, aby to všetko začalo fungovať aj bez neho. Ty si ma už k sebe nepustil. Pre teba tým niečo skončilo, ale pre mňa to bol len začiatok.